Joko, ak teda dovolíš, že ja ti budem týkať, môžeme si pripomenúť, že my sme sa tu stretávali aj po minulé roky, ty si aj hodnotil guláša, takže máš rád guláš. Guláš mám rád moderátorku, ktorá to tu úplne že tradične moderuje. Je to 10. ročník a ja som tu 10. krát. Fandím tejto bohumilej a dobrej akcii, ktorá dnes už má iný rozmer, niekedy sme tu stávali tu na kraji. Ďakujem Julovi, že ho tento entuziasmus neopúšťa a že síce dnes nie veľmi v mrazivom, lebo niekedy sme tu aj dobre zmrzli, ale celkom príjemnom počasí prináša takú troška radosť. Ja som rád, že Trnavský samosprávny kraj prijal záštitu nad týmto podujatím a dúfam, že stretávanie sa pri guláši, dobrom jedle, dobrej muzike, krásnych babách bude v Trnavskom kraji pokračovať. A prišla aj Jadranka. Presne tak. Tak ako každý rok čauja. Pripravená spievať. Dobrý. Králi z Komenského. Ahojte chlapci. Ženy sa nemajú kafrať chlapom do gulášu, tak neviem, čo povie na to posorky, že ženy sa nemajú babrať chlapom do gulášu. Sa hovorí na lipu. Janko, ja mám taký pocit, že tu máš málo oleja. Janíčko, poď sem, poďme na chvíľu, poď mi venovať. Ja mám taký pocit, že tu máš málo oleja. Pozri na to, nemáš? Problém je v tom, že tam nie je olej, ale masť. Aha, takže málo masť. Aký je to šek? Je to presne. Necháme priateľov z televízie Joj, aby varili. Na čísle 17 sú čarodejnice naozaj dievčatá, ktoré sa aj vyštafírovali, to znamená, že majú klobúky. Znám ta sama ostariču prijatelju moj, ja ne mogu trijezna biti pričati o tom, prodala bih dušu Čekam te dana, čekam te dan i noć. Nema te juče, nema te dana, kako to, zašto to, kad ćeš doć? Pričaš mi priče, ovo i ono, puna mi prepuna glava već. Ja dobro znam da sve to je laž, da izmijem. Zbogom ostaj mi sad, a bio nema više ljubav. Ročník, ty už robíš porodcu, prosím ťa. 10. No to je pekné. To je naozaj krásne, že máš to už také vydrilované a vieš, čo áno, čo nie. Je to vlastne 10. jubilejný ročník, to znamená si tu od začiatku. Máš nejakú preferenciu, na čo ty naozaj dbáš, aby ten guláš mal? Čo je pre teba najdôležitejšie? V prvom rade chuť a potom aj tá farba, aby to nevyzeralo ako omietkovina alebo kaša. Alebo niečo zelené, lebo aj také som tu videla, nebudeme si klamať. Tak boli tu rôznofarebné, ale teda naozaj musí byť tá farba, krásna farba, konzistencia a potom už len naozaj tá chuť. Majuško, povedz nám aj ty tvoje spojenie s gastronómiou, alebo teda s varením, alebo s takýmto hodnotením jedál. Rád jem. Tak
To stačí, ďakujeme veľmi pekne, ale nepokračuj. Pári sa im z hlavy mali toho. Ja som bola s nimi a naozaj som teda pozerala, že ako a že vôbec už ochutnali viac ako 60 vzoriek. Ja som si všimla, že oni to zajedávali chlebíkom, ako ty, a pili aj medzi tým vodu, aby sa im tie chute nejako... Ľubka, aké to bolo ohodnotiť? Povedz nám, prosím ťa. Ťažké. Bolo to ťažké naozaj? Áno, každý guláš bol úplne jedinečný a iný. Že ja vám to preložím, lebo Ľubka hovorí veľmi potichu, že každý guláš bol jedinečný a iný, ale mňa zaujíma, Majuško, to je taká najväčšia sranda vždy, každý rok, že či medzi tými gulášmi, čo ste ochutnávali, bolo ich veľa, však bolo to ťažké? Áno, bolo to ťažké, ale zvládli sme to. Pretože na prvom mieste, naozaj vážne teraz, sa nachádza družstvo, ktorého názov sa skladá z dvoch častí. Dvoch slov, hej, napríklad, alebo tak. Alfa Taxi! Kde sú? A fanfári, hao! Priatelia, takže Alfa Taxi, družstvo alebo tým, ktorý sa stal víťazom a televízii Joj vlastne zobral toto prvenstvo. Povedz nám prosím ťa, vy ste tu koľkýkrát? Tretí. Takže 10. ročník a Alfa Taxi sú tu tretíkrát. Prečo si myslíš, že ste vyhrali? Povedz nám to všetkým, že čo ste tam dali? Mali sme to s láskou. Á, takže s láskou.